sledovali ste včera výkon Ice Train, čo na čo na tom hovoríte? Áno, samozrejme, nenechal som si to ujsť, takže som si ich pozrela. Predvedli tú ich typickú hru, dá sa povedať, len mali naozaj silnou supera proti sebe, tým Larnaky, ktorý bol prešpikovaný španielskými hráčmi, čiže Larnaka bola silnejšia na lopte, mala viacej šanci. Ale aj ten výsledok, je to ešte celé otvorené, ale čo sa týka hry, tak nič nové mi to, dá sa povedať, ani neukázalo, ale bol to ťažký zápas, samozrejme pre nášho najbližšieho supera, pre Trenčín. Uvidíme, my musíme sa pripraviť na to najlepšie, čo príde aj zo strany Trenčína, či budú kalkulovať s nejakou zostavou menením, tak to je to, s tým sa budeme musieť vysporiadať, či áno alebo nie, ale náš cieľ bude jednoznačný, ísť za víťazstvom od prvej minúty, či super nastupí v plnej zbroji, alebo či tam budú nejaké zmeny. Predsa to bude teda legionársky súboj, sú len viac skúsených iných hráčov legionárov, Trenčín naopak mladší. Áno, je to mužstvo, ktoré je tiež prešpikované, dá sa povedať, legionármi, ale ja som presvedčený o tom, že to bude kvalitný zápas, že tie mužstva dajú naozaj 100% do zápasu a odvedú maximum na ihrisku. My máme určité ciele, ktoré sme si stanovili, takže pôjdeme si za nimi od úvodu stretnutia a nebudeme pozerať na to, či super príde s nejakou kalkuláciou, čo sa týka zostavy alebo nie, ale my sme na našej ceste, ktorú sme si stanovili, takže každý jeden zápas, ktorý príde, si budeme snažiť sa teda užiť, ale v tých našich veciach, ktoré nás zdobia. Chýbať vám bude určite Čavrič, už máte možno hlavu, že kto by ho mohol nahradiť, či to by ho už stalo cmieniť? Áno, mám určitú predstavu už v hlave a do akej miery bude chýbať, to ukáže až samotný zápas, pretože aj od Čavriča, pokiaľ hral, očakávam, že bude on ten ťahový náš hráč, že bude dávať góly, prípadne, že budeme asistencie na góly, a pokiaľ príde tam chlap, ktorý sa zhostí tej úlohy lepšie, tak samotný Čaky to nebude mať jednoduché sa potom vrátiť do zostavy, ale o tom je zase tá konkurencia. Potrebujeme na každej pozícii mať, dá sa povedať, vyrovnaných dvoch hráčov, aby tlačili jeden na druhého a aby vytvárali tú prirodzenú motiváciu jedného proti druhému, tých hráčov na tej danej pozícii, takže my sa s tým vysporiadame, aj keď dostal Čaky trest, takže v tomto problém nebude. Akurát dneska máme spoločné taký dá sa povedať pohovor, ale aj s celou kabinou. Pretože pokiaľ sa to stane jedenkrát, tak ešte dá sa to nejak akceptovať, ale už druhýkrát už je to také recidíva, by som povedal. A bolo výborné, že mužstvo veľmi dobre zareagovalo tým, že sme strelili dva góly, že sme si priniesli víťazstvo z Ružomberka a 3 body do tabulky, pretože v opačnom prípade by sme sa v tom vrtali ešte viac, stratili by sme nejaké body, takže mužstvo potiahlo za Čakyho a ja očakávam, pokiaľ po treste dostane Čavrič priestor na to, aby opäť hral v základe, takže to tomu mužstvu vráti. To znamená, že nejaký trest alebo finančná sankcia vypadá do hodia? Je prirodzené, že po takejto veci alebo takej recidive, tak príde aj nejaký trest, ale to bude interná záležitosť k klubu, ale neprejde to bez povšimnutia. Ibrahim netrénoval, dá sa povedať, dovčera, uvidíme dnes, čo urobí ten jeho členok, začne s tréningom, tak ja verím tomu, že bude zdravý a vytvorí tú zdravú konkurenciu v stredovej pozícii na hráčov, ktorí hrajú na pozícii stredových hráčov, takže uvidíme, ešte je to otvorené a otázne jeho štart. Nejaké iné zdravotné patálie tam nie sú? Ostatné nemá nikto nič, tam akurát Jurij Medvedev je dlhodobejšie s tou rukou, ale ostatní hráči sú pripravení a zdravotne v poriadku. Aké ste tam pôsobili a keď sa teraz pozrite na to súčasné mužstvo, tak vidíte tam nejaké tie rozdiely, hlavné zásady? Tak tiež prišlo trošku k obmene. Pokiaľ som tam ja pôsobil, tak ten odliv hráčov každého pol roka bol väčší, ako je teraz. Čiže aj to mužstvo, pokiaľ je pokope, si viacej tí hráči potom sadnú. A tie automatizmy v tej hre sa potom dajú jednoznačnejšie badať, ale ja si myslím, že aj tréner Moniz tam priniesol tú atraktivitu, ktorá tam bola aj predtým. Možno je to trošku vyšperkované tým, že sa dostali ďalej v európskych pohároch ako predtým, takže z tohto pohľadu sú to buď príjemné alebo nepríjemné starosti u supera, ale ja už som momentálne v Slovane Bratislava a budem robiť maximum preto, aby sme boli my úspešní. Padol vám do oka nejaký hráč z Trenčína? Z Trenčína nie. Ja som spokojný s tými hráčmi, ktorých tu mám. Sa snažím každý deň ich rozvíjať, aby boli lepší, takže v tomto smere ja sa sústredím iba na mojich hráčov, ktorí sú tu v Slovane. Nedeľu ciele, pekný futbal a 3 body.
Samozrejme, tie tri body budú dôležité, každý ten zápas je dôležitý, ktorý hráte. A keď to podmeníte aj peknou hrou a víťazstvom, tak ten pocit je o to krajší. A pokiaľ zvíťazíte, tak tie tri body už vám nikto nezoberie, ale na tej hre sa samozrejme dá vždy ešte niečo zlepšovať. Každý zápas vám ukáže aj niečo pozitívne, ešte niečo negatívne a tie prípadné nedostatky, ktoré sú v našej hre, tak sa snažíme každý týždeň odstraňovať, aby ten ďalší zápas, ktorý bude nasledovať, bolo lepší. A je dôležité, aby sme vzadu udržali nulu, dá sa povedať, každý jeden zápas a tá ofenzívna sila smerom dopredu je veľká tu u nás, takže je veľký predpoklad, že v tých daných zápasoch, ktoré prídu, tak ten gól strelíme, čo by nám zabezpečilo samozrejme víťazstvo. Ďakujem pekne. Ďakujem.